Film Správa bude bez pochyby mimoriadne významným počinom slovenskej kinematografie. Ide o príbeh dvoch mladých ľudí, Alfreda Wetzlera a Rudolfa Vrbu, ktorým sa podarilo uísť z koncentračného tábora vo Svienčime a ktorí potom upozornili svet na zverstvá, ktoré sa tam diali. So mnou je teraz v štúdiu režisér Peter Bebiak. Dobrý deň, vitajte u nás. Dobrý deň. Žiada sa mi povedať slovíčko konečne. V tom zmysle, že konečne tento príbeh bude aj filmovo spracovaný, pretože si myslím, že tak silný príbeh mal byť sfilmovaný už dávno. To nie je výčitka voči vám, práve naopak, vy ste sa chopili tohto príbehu a jeho odkazu a posolstva. Na druhej strane však možno paradoxne práve táto spoločenská situácia, atmosféra, ktorú zažívame, či už šírenie nenávisti, nevraživosti, neznášanlivosti a samozrejme aj prítomnosť extrémistov, fašistov vo verejnom priestore, vo verejnom živote. Možno, že toto je tá najvhodnejšia doba pre takýto príbeh. Ja si osobne myslím, že je to téma, ktorá bude aktuálna vždy, pretože podľa mňa je dôležité nezabudnúť na to, na obdobie, kedy Európa, kedy spoločenské politické špičky proste zlyhali, kedy dovolili k tomu, aby skupina ľudí začala prenasledovať a likvidovať iné skupiny ľudí. A osobne si myslím, že je dôležité a v tejto dobe zvlášť si to stále pripomínať. Čiže tento film, ak čítam medzi riadkami a ak vám rozumiem správne, je pre vás nielen príbehom historickým, príbehom nejakých ľudí v nejakom čase, ale má aj ten hlbší presah. Má veľmi hlboký presah, pretože osobne si myslím, že to, čo sa treba zdieje aj v našej krajine, že sa zrazu dostávajú so svojimi myšlienkami, so svojimi prejavmi do parlamentu ľudia, ktorí proste šíria nenávisť, šíria nejaké bludy. Tak, a to, čo mňa najviac na tom prekvapuje, že to má veľkú odozvu práve medzi mladými ľuďmi, tak vlastne ten film má pre mňa istým spôsobom aj ukázať, že ako žili kedysi tí mladí ľudia a čo tí mladí ľudia museli urobiť, aby jednoducho sa svet dozvedel o tom, aké zverstva sú ľudia schopní konať. Poďme k samotnému filmu. Pokiaľ viem, v tom filme hrajú aj zahraniční herci. Je ľahké skoordinovať viac jazykových hercov alebo ľudí, ktorí prichádzajú z rôznych krajín? My sme chceli udržať takú autenticitu toho prostredia, pretože tam boli naozaj, boli tam Poliaci, Slováci, Česi, boli tam Francúzi, Gréci z celej Európy. A chceli sme vlastne, aby divák dostal taký ten pocit toho, ako to tam naozaj mohlo fungovať, ako to tam naozaj mohli vôbec tí ľudia prežiť. Čiže z vášho pohľadu ide o čo? Najväčšiu autentickosť? Áno, áno. Je samozrejme, že ten príbeh nesie istú štilizáciu v sebe, ale to, preto sme aj absolvovali strašne veľa návštev v Birkenau. Stretávali sme sa s historikmi, s ľuďmi, ktorí prežili holokaust. Jozef Pašteka, keď písal scénár, tak absolvoval strašne veľa stretnutí, strašne veľa materiálu načítal. A toto vlastne všetko nám malo pomôcť k tomu, aby sme čo najautentickejšie urobili to prostredie toho filmu. Ten film je vlastne spracovaním knižnej predlohy, je to autobiografia Alfreda Wetzlera. V akej miere sa držíte striktne toho príbehu, tých faktov? A samozrejme k tomu je ich tá štilizácia, dramatizácia. A v akej miere je to voľnejšie pre rozprávanie? Vychádzame z knihy a tým pádom aj všetky tie relevantné udalosti, ktoré sme chceli zachytiť, tak tie sa dostali do toho príbehu. Samozrejme, že okrem toho príbehu sú vo filme aj ďalšie linky, mini linky a mini príbehy tých ďalších postav, ktoré už nevychádzajú len čisto, alebo sú načrtnuté možno v tej knihe a my sme ich vlastne ako keby dotvárali na to, aby ten príbeh mal aj istú takúto dramatickú silu. Pretože to, čo sa mne páčilo na Wetzlerovej knihe, bola práve taká tá ako keby žurnalistická presnosť, také tie ako keby iba úseky, že on nevytváral príbeh. On informoval a rozprával o tom, ako sa tam naozaj žije, čo tí ľudia prežívali, nad čím vlastne rozmýšľali a kvôli čomu vlastne utekali.
Inými slovami, kto si pozrie film, osloví ho tento film a nepozná knihu, pre poznanie príbehu a udalosti nebude odkázaný na knihu, tento príbeh vlastne pokrie, tento film pokrie celú tú knihu v odzovkách, celý príbeh obsiahnutý v knihe. Mali by diváci z toho pochopiť presne, prečo Wetzler a Rosenberg vlastne utekali z toho tábora. Hlavne kvôli tomu, pretože tam ten príbeh totiž nesie v sebe takú záležitosť, že oni neboli jediní, ktorí ušli zo Osvienčimu. Ale oni boli tí, ktorí mali zrazu presné čísla, mali presné údaje. Zrazu vyniesli informácie, ktoré dovtedy sa len tak vajatavo niekde o nich rozprávalo. A oni boli tí, ktorí zrazu donesli čísla. Donesli presne plány, aj ako bolo vlastne rozmiestnené, ako fungoval celý ten tábor. A to, čo je pre mňa najdôležitejšie, že tie úteky, ktoré boli predtým, tak to boli väčšinou ľudia, ktorí sa chceli zachrániť. Ale oni utekali preto, aby zachránili tých ďalších, tých iných ľudí. Buď tých, ktorí sú v tábore, alebo tých, ktorí mali vlastne prísť. A to sa vlastne týkalo celej tej obrovskej skupiny maďarských Židov. Ja, že trochu predbiehame, ale predsa len bude súčasťou filmu aj akýsi ten záver toho príbehu. Mám na mysli teraz informovanie sveta, pokus informovať svet o tom dianí, alebo je to len príbeh úteku? My končíme tým, že stretnutím Wetzlera a Rosenberga Vrbu, neskôr stretnutím v Žiline, v Starobinci, kde jednoducho tieto svoje informácie rozprávali a ďalej šírili, rozprávali ich zastupiteľom Červeného kríža, novinárom, a na základe toho vlastne napísali aj tú správu, ktorá sa potom ďalej šírila. Takže tam končí náš príbeh. Kde všade sa nakrúca film? My sme postavili repliku jedného takého veľkého bloku, kde máme 16 barákov postavených v Lábe pri Bratislave. Je to presne repliky barákov z Birkenau. Čiže aj to je autentické? Áno. Vypracovali sme si plány podľa pôvodných plánov, pretože sme ich trošku zmenšovali, lebo my sme nepotrebovali zase pre náš film mať 40 metrov dlhý jeden barák, ale nám stačí 25 metrov a tým pádom nemusíme tam mať 600 ľudí, ale stačí nám 300 ľudí mať v tom jednom baráku, pretože v tom celom bloku žilo niekedy od 10 až do 20 tisíc ľudí. Takže to sú obrovské množstva. A v tom jednom baraku žilo od 400 do 700 ľudí. A to je jedna časť, kde sme vlastne točili všetko, čo sa týkalo toho tábora. A druhá časť by mala pokračovať v marci, kedy jednoducho by sme mali točiť ich útek od Osvienčimu až do Žiliny. A to sa bude natáčať kde? Priamo niekde na tej trase? Presne, my sme si totiž aj prešli tú trasu, kadiaľ utekali, ale hlavne kvôli tomu, aby sme videli, aké je tam prostredie, čo vlastne všetko, čo videli, čo stretli, akých ľudí stretli, kde je tá hydrocentrála, kde po nich strieľali, ako vyzeralo skalité dedina, kde sa zastavili, kde im pomohli. A videli sme presne, ako sa míňajú z tých nížin, prechádza to cez tie listnaté, ihličnany, a prechádzajú vlastne cez Beskydy, prechádzajú na slovenskú stranu a potom do Žiliny. Takže kvôli tomu sme vlastne prešli celý tento pochod, aby sme podľa toho našli aj tie lokácie, ktoré by nám čo najviac vyhovovali. Takže určite budeme na Orave, určite chceme skalité tú dedinu urobiť, zatiaľ máme vybrať tý skanzen v Zuberci. Ostatné tie lesy budú tam v okolí Zuberca, budú aj Karpaty. A vlastne takéto vyslu, tak to vlastne na to využijeme okolie Dunaja. Keď vás počúvam, tak mám veľmi silný pocit, zážitok už, môžem povedať z toho, že sa do toho vkladáte úplne celý, že nie je to len natáčanie, nakrúcanie filmu, ako rutinne, že idete točiť film, ale aj teraz, ako ste prerozprávali, že prechádzate cez tie údolia, lesy, obce, dedinky a tak ďalej, tak máte priamo kontakt s tým príbehom. Teraz ma zaujíma, že keď ste vystúpili z toho striktne filmárskeho rámca prostredia a dotkli ste sa toho príbehu aj tým, že ste prešli tieto miesta,
Čo to pre vás znamenalo? Mali ste z toho aj nejaký iný než len filmársky zážitok? Mám na mysli to, že dotyk s takýmto príbehom nejakým spôsobom, ak je človek otvorenejší, sa ho dotkne a na to narážam, či ste mali takúto nejakú skúsenosť, respektíve, či vás to nejakým spôsobom ovplyvnilo. Ja to poviem z takých dvoch pohľadov. Prvý je, čím častejšie sme chodevali do Auschwitzu sa pýtať, a vždy sme tam zobrali buď kostýmovú výtvarničku, alebo architekta, alebo hercov, tak ja už ten výklad som poznal. Tým pádom už som nemusel absolvovať tie základné. Ale zrazu, keď som bol oprostený od toho, že mi niekto dáva informácie, tak som mal čas si to ako keby viacej odvnímať. Zrazu som tam videl tie fotografie, viacej ako keby som vnímal tú tragédiu. Vidíte zrazu obrovské fotografie ľudí, detí, ktoré v tom danom momente vystúpili. Vidíte v ich očiach strach a viete, že o pár hodín vlastne už nebudú existovať. Áno. Že to zachytenie toho okamihu je tak silné a zrazu až vtedy si to uvedomíte, tú strašnú tragédiu a tá hrôza, ktorá sa tam vlastne konala. A teraz pri natáčaní sa jednoducho deje to, že vidíte tých komparzistov, ktorých tam máme, ale ktorí sú naobliekaní, majú veľa spodných vrstiev, majú termoprádla, majú troje ponožiek. Ale čo v tom čase nebolo. Čo v tom čase neexistovalo, ale jednoducho, keď sú na tej zime a stoja tam tých 20-30 minút, kým sa urobí záber a potom idú do tepla, sa znovu zohrieť a potom ich znovu zavoláme, aby nám tam hrali, tak strašne je to namáhavé. A niekedy, a títo ľudia museli v tomto prostredí extrémnom žiť stále, v jednom kuse. Niekedy mali tieto nástupy, proste boli 8 hodín len stáli. A bez toho teplého oblečenia. A nikto im nepomohol, keby zrazu odpadli, padli na zem, tak jednoducho to znamenalo smrť. Máte nejakú podobnú odozvu z prostredia samotných hercov, alebo štábu, alebo ľudí, ktorí sa na nakrúcaní zúčastňujú? Na všetkých to pôsobí strašne autentický celý ten priestor. Už to, že sa tam vlastne dostanú a vidia postavené tie baráky vedľa seba, tak to už vytvára taký desivý dojem. Potom, keď zrazu ten barák, kde robíme ten interiér, otvoríte a vidíte tie postele, ktoré boli tak zo šikma k sebe postavené len kvôli tomu, aby sa tam zmestilo čo najviac ľudí, aby sa natlačilo, lebo na jednej tej posteli ich spávalo 8. A potom zrazu ten druhý priestor otvoríte, kde je umývarka a toalety, ak sa to dá nazvať toaletami, a sú veľmi verné tie priestory. Tak zrazu to veľmi, veľmi sugestívne pôsobí aj na hercov, aj na všetkých ľudí, ktorí sa tam vlastne, aj na štáb, ktorý sa stáva súčasťou toho príbehu. A do toho, keď zrazu vám príde 400 komparzistov v tých väzenských, v tých drevakoch, ktoré sa tam vtedy hlavne nosili, a začnú utekať okolo dvoch, ktorí sú tam vystavení za to, že chceli utiecť a sú vlastne popravení a vystavení, tak to má strašnú silu. Zrazu tie dupotajúce dreváky a ten krik tých ľudí, ktorí hrajú vojakov, tak zrazu sa ako keby ocitnete nechtiac v tom prostredí, aké vtedy asi tak mohlo byť. A to si myslím, že sa k tomu iba minimálne približujeme. Spomeňme niektorých hercov, či už našich slovenských alebo zahraničných, ktorí v tom filme hrajú alebo budú hrať. Hlavné postavy hrajú Noel Cucor, ktorý hral už v predchádzajúcom mojom filme Čistič, ale ktorého mohli diváci vidieť aj v seriáloch Milenky alebo Za sklom v druhej sérii. Ten hrá Freddyho Wetzlera. Rudolfa Vrbu hrá Petr Ondrejčka, to je mladý študent z Vysokej školy muzických umení z herectva. Veľmi šikovní ľudia. A zo zahraničných hercov tam vlastne máme zastúpenie nemeckej ekipy, ktorí vlastne hrali tých nemeckých dôstojníkov. Taká najväčšia hviezda je tam Florian Panzner a Lars Rudolf, ktorého diváci mohli vidieť aj Lola beží o život. A potom z takej tej poľskej skupiny, tak teraz je tam taká súčasná hviezda Kamil Nožinský a Jacek Belár. Veľa je ich tam, asi tak 5 týchto základných postav, ktoré sa vlastne
ukážu v tom príbehu. Podľa čoho ste si vyberali týchto zahraničných hercov? Alebo ste si vybrali vy, alebo niekto iný? Akým spôsobom? Vychádzalo to samozrejme z castingu, že sme si najskôr na základe fotografií, sme sa s nimi stretli, porozprávali sme sa, prešli sme si nejaké texty, prešli sme si ich predstavu, moju predstavu, pretože sme sa stretávali naozaj s veľkým množstvom hercov, aby sme dospeli k tomu, kto vlastne bude v tomto filme hrať. A je to aj, bolo, niektorí herci mali eminentný záujem práve preto, že sa ich ten príbeh istým spôsobom osobne dotýka. Že veľa práve z tých Poliakov mali tie skúsenosti, že ich starý otec alebo niekto z rodiny práve v tom Birkenau zomrel, alebo že tam bol, alebo že prežili tie hrozie. Čiže aj pre samotných hercov to má aj tento osobný presah. Absolútne, hlavne pre tých poľských, že zrazu. A pre tých nemeckých je to zrazu, ešte len keď prichádzali na casting, alebo že sme sa stretávali s nimi, tak už dopredu si vedeli, už si naštudovali, čo tá postava bola, aká bola, ako sa správal, ako sa treba Lars Rudolf si naštudoval celého Kaduka a vedel celú jeho históriu, aj to, že vždy bol presvedčený nacista až do svojej popravy a stále hajloval, tak stále sa zrazu snažil tieto drobnosti dostať práve do tej svojej postavy. Mnohí možno, že bude zaujímať aj otázka, o ktorej sa takmer vôbec nehovorí, a akým spôsobom sa vyberajú ľudia do komparzu, napríklad pri takomto filme. Existuje nejaká databáza záujemcov, ktorý oslovíte, alebo ako to vlastne funguje? My sme na to mali oslovenú agentúru, ktorá mala na starosti práve vyberať komparz a vytvárala vlastne ako keby také tri skupiny. Prvá hlavná skupina bola tá, ktorá je v blízkosti hercov, ktorá je vlastne ako keby súčasťou toho celého baráku 9, kde vlastne Freddy Wetzler býval. A tí všetci museli istým spôsobom prejsť nejakým hereckým základným výcvikom. Museli mať aspoň nejaké herecké skúsenosti, ale museli aj svojou vizážou ako keby patriť do toho tábora, lebo neuveríte tomu. Tí ľudia v tom čase tam mali reálne okolo 40-45 kg. Ťažko je to dosiahnuť v súčasnosti, ale aspoň pocitovo, aby ste nemali zrazu tam takých silnejšie postavy. Mohli byť. Jasné, že boli aj silnejší. To boli práve tí blokovi alebo kápovia, ktorí dostávali aj lepšie jedlo. Ktorí vlastne rozhodovali o tom, kto dostane aké jedlo. Ktorí boli tí, ktorí mohli sa akokoľvek, kedykoľvek najesť a dostať k tomu. Takže tí sa mali dobre. Tí mohli byť. Boli aj takí, tí najhorší kápovia boli práve tí najtučnejší, ktorí si to užívali najviac. Ale väčšinou všetci tí ľudia, a boli mladí. Tam bolo strašne veľa mladých ľudí, pretože každý, kto bol starší, tak v podstate neprešiel tou selekciou, tou základnou. Takže všetci starí ľudia boli hneď vlastne posielaní do plynu. Všetky malé deti, ktoré boli menšie ako nejakých 6-7 rokov, tak tie tiež boli automaticky dávané do plynu. A vlastne zostávalo tam veľa mladých ľudí. Len to, čo sú presne aj tie informácie, že dokázali za 2 mesiace, za 2 týždne vlastne dokázali schudnúť aj 20 kg. Tým stresom a tým všetkým, čo sa tam vlastne na nich pôsobilo. Tak podľa toho, toto boli také tie základné informácie, ktoré sme dávali castingové agentúre. A potom bolo vlastne, ako keby B skupina boli tí ľudia, ktorí sa tam už menili, alebo ktorí robia viac menej to pozadie. A C-čko sú už tí, ktorí sú úplne niekde vzadu, takže tam sme ani netrvali úplne, aby boli všetci úplne do hlavy vystrihaní, tak ako sa to robilo. Vy ste spomenuli dve fázy nakrúcania, jedna samotný príbeh v tábore, potom útek. Čo ďalej? Aký je ďalší časový rozvrh, prípadne festivály, ale na kedy je plánovaná premiéra? Ak sa nám všetko podarí natočiť v apríli, tak tým pádom by mala nasledovať postprodukcia obrazová, to znamená strih. A neskôr na základe toho strihu vlastne ako keby dorábanie 3D efektov, budovanie toho celého tábora, lebo my sme si naozaj vytvorili iba jeden blok. Ale ten tábor je obrovský. Tých blokov tam bolo 7 takýchto veľkých a ešte bola celá ženská časť. Takže toto všetko vlastne chceme v animácii dorobiť. A potom vlastne prichádza celková tá postprodukcia aj zvuková a chceli by sme, ak všetko pôjde tak, ako si predstavujeme, tak vlastne na rok 2020 by mal byť ten film pripravený. A už záleží od toho,
či sa nejaký festival na to ozve alebo bude nejak reflektovať a bude mať záujem o tento film, pretože je takéto nepísané pravidlo, že pri tých ačkových festivaloch tá svetová premiéra musí byť na tom festivale. Takže podľa toho sa potom už aj ďalej upravujú premiéry, ktoré by boli na Slovensku. A toto je film a príbeh, ktorého odkaz je taký silný a je nadčasový, že by asi nemal byť problém dostať ho na festivaly. To už je zase taká ďalšia politika, lebo to už je, niečom je to biznis, niečom je to práve, že či náhodou v tom období nevznikne ešte ďalší film s podobnou témou, takže to už neviete úplne ovplyvniť, že kto, aký festival práve si vyberie tento film. Čiže ani v prípade takýchto filmov nie je záruka, že sa objaví na nejakých špičkových festivaloch. Musí zafungovať filmová politika? Je toho veľa. Je tam veľa aspektov, ktoré to zrazu môžu ovplyvniť. Záleží presne o to, lebo ak si zoberiete to teritorium a rozprávame sa treba o festivale v Berlíne alebo v Cannes, tak zrazu, keď máte z tohto teritoria, treba zo Slovenska alebo Čech, zase nevyberú tri filmy. Ano. Keď tak vyberú jeden. Ano. A to záleží od toho aj, aká bude iná konkurencia, aké ďalšie filmy tam, kto urobí z tých hviezd, ktoré tam automaticky volajú. Takže je tam veľa, veľa, veľa faktorov, ktoré to ovplyvňujú. Pokiaľ viem, vy máte aj vlastnú produkčnú spoločnosť. Tento film produkuje táto vaša spoločnosť, alebo je to v koprodukcii? Tento film produkuje DNA Production. To je tá vaša produkčná spoločnosť? Áno, naša produkčná spoločnosť. A okrem toho vlastne je tam... Z Čiech je to Evolution Film, ktorý je koproducentom Česká televízia, na Slovensku to je Slovenská televízia. Teraz riešime presne s polskou produkciou Agresívna banda, riešime ďalšie drobnosti, aby sa už dotiahla koprodukčná zmluva dokopy a riešime ďalších a ďalších. Čiže aj po tejto stránke je to medzinárodný film? Áno, je to medzinárodná koprodukcia. Vy ste na začiatku našej debaty naznačili, že je zvláštne, že tieto myšlienky extremistické a fašistické, ktoré sa objavujú stále u nás, takže majú podporu mladých ľudí. Čo si myslíte, čo by sa malo stať, aby sa to zmenilo? Alebo čo by mohlo pomôcť k tomu, aby sa to zmenilo? Vy ste spomenuli návštevu v koncentračnom tábore, ja takisto som mal veľmi silné zážitky z mnohých podobných táborov. Mali by, ja neviem, napríklad z vášho pohľadu školy viac organizovať napríklad takéto návštevy, alebo čo by sa malo udiať, zmeniť, aby to nebolo, aby sa zastavil tento trend? Je to veľmi zložitá otázka. Je to veľmi zložitá, pretože môžeme čokoľvek urobiť. Môžeme navštevovať tieto tábory. A podľa mňa je to nutné. Je nutné, aby dokázali pochopiť, čo sa dialo. Kam to mohlo, k akému extrému vlastne to doviedlo celú spoločnosť. Ale pokiaľ sa nejakým spôsobom nevyrieši šírenie a spôsob šírenia, pretože to, čo sa stalo, v tom je extrém, že zrazu... Myslíte šírenie tých extremistických myšlienok? Zrazu máte platformy, sociálne siete. A zrazu ľudia, ktorí dovtedy... Pokiaľ neboli tie sociálne siete, tak tí ľudia, aj keď mali tú myšlienku v hlave, tak sa ju báli nejakým spôsobom tlmočiť, dať ju najavo, pretože mali obavu, že tam v tej spoločnosti, kde to povedia, budú odsúdení za tú myšlienku. Ale zrazu máte platformu, kde tieto myšlienky môžete šíriť. A zrazu vidíte... Bez odpovednosti. Tieto vaše myšlienky majú ešte nejakú odozvu, že vám ich niekto lajkne, že vám ich niekto komentuje a bez toho, že by bola naozaj za to vyvodená nejaká zodpovednosť za tie myšlienky, za tie hlúposti, ktoré sa šíria. A to sú zrazu momenty, ktoré sa dostávajú práve v týchto sociálnych sieťach, ktoré sa dostávajú práve aj k tým mladým, ktorí s nimi vedia zrazu, vidia informácie a nevedia, ako s nimi narábať. Teraz je to, pre nich je to... Oni si už nepamätajú, čo bol 89. Ako existoval komunizmus. Už vôbec si nebudú pamätať. My si nemáme ani len predstavu, ako to mohlo vtedy ísť. Takže je to pre nich iba nejaká téma. Nič, nezaujíma ich to veľmi. A ja si myslím, že treba nájsť práve, akým spôsobom zamedziť tomu, aby sa šírili takéto blúdy. A šírili sa v takomto verejnom priestore. Hovorí režisér Peter Bebiak. Pán Bebiak, ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste si našli sa, že ste prišli. Ďakujem.